chrumkavé kúra ako u Číňana. Podľa mňa ešte lepšie. Stal sa nám problém, že ja som nekúpil sol. Jednu večeru spravím za 2,50. Áno. Dobre počujem. Ideme si pripraviť kúra, horné stehna za 2 eurá. Nebudem kupovať hnusné prsia, keď môžeme kúpiť brutálne juicy as fuck horné stehna. Kuracie stehna, otvoríme si to, easy business. Hej, dáme si nejakú podložku. No a tie stehna majú proste takú kosť tu v strede. Hej, tu. Čiže vy jednoducho spravíte, že tú kosť stade vyrežete. Kľudne si môžete obrezať aj kúsok tých kožiek, lebo fakt sú veľké a potom vám to bude tak odstávať z bokov. Takže nemusíte všetku kožku nehať na tom mese. Najlepšie na tom celom, hej. Čiže kľudne takto vyrežete okolo tej kosti. Ukážem potom výsledok. Nie som žiadny butcher, čiže don't judge me. Takto nejako, vidíte, nie je tu žiadna kosť, hej. Je tu iba mäsko s kožkou, takže takto si to vykosíte. Jeden, hej, to je ďalší kúsok fajný, čiže vidíme žiadna kosť, tu je len chrupavka. Keď chcete, tak si to môžete nehať, môžete si to dať preč. Moja žena to nemá rada, takže preč. A čo vám odporúčam, keď je možnosť, tak si kúpte stehna, horné, dolné, to je jedno. Oveľa sú šťavnatejšie ako nejaké prsia, oveľa sú lacnejšie, hej, je to budget friendly. Máte, kľudne sú s kožkou, sú bez kožky, ale ja kupujem rád s kožkou, pretože ja rád chrum. Prerátam, že jednu večeru spravím za 2,50. Čiže máme tu, toto pôjde na vývarík a toto ideme nakoreniť. Ďalšie, čo spravíme, je, že zvolíme si nejaký seasoning, hej. Ja volím úplne klasiku, hej. Cesnak, sol, troška papriky, čierne korenie, sezamový olej. Najprv to naolejujeme troška, potom to nakoreníme a potom vypálime tento stroj. Môžeme ísť na to, ja to teda natriem tým sezamovým olejom troška, hej, aby ste sa na mňa nehnevali, lebo ten sezam má takú špeci chuť. Nechcem tam dávať veľa oleja, nemusíte ani keďže robíte to s kožkami, takže kožky spravia chuť, hej, toto si len takto natreme. Takže kožky vám spravia chuť, lebo pustia veľa oleja. Tak ideme sol, korenie, paprika, nemusíte to preháňať absolútne, hej. Čiže stal sa nám problém, že ja som nekúpil sol. Takže dosolím to touto grilovacou zmesou nejakou. No jaký kár som, že som nekúpil sol. Nevadí. Napíšte mi do chatu, komu sa toto stane, že on nejdem niečo robiť a nemám sol, základnú ingredienciu. A teraz je dôležitá časť, kedy naštartujeme vec, ktorú by každý mal doma mať, kto nechce konzumovať toľko oleja na 180 stupňov a nastavíme si tam kľudne 20 minút. A ideme kožkou dole a ideme to tam dať. Ideme si spraviť rýžu. Jedna plná druhá plná odmer, tretia plná odmer, 4 odmerky, hej. A miešate 2, 3, 4 krát si to takto premiešate a vyčistíte rýžu, ok? Takže toto sa cookinguje, my môžeme prejsť vlastne k čakaniu. Spravím rýchlu uhorku, takzvanú. Takže spravíme to takto. Toto sme si pekne utreli, umyli. Toto si takisto umieme. Ja to jem aj s kožkou, niekto to môže jesť bez kožky. A ideme takto. Medzi tým, priatelia, tu treba otočiť tie mäská. 15 minút sa už robia na jednej strane. Čiže spravíme takýto ťah. Ty kokos. Nádherné sú. Nádherné. Pridáme znova na nejakých 15 a pokračujeme s týmto. Čiže pôjdeme jednoduchým receptíkom, bez soli. Dáme si tam sezamový olej. Dáme si tam túto soy sauce. A dáme si tam tieto sezamové semiačka. Tak si to nakladieme do toho. Pretože tá sojovka je slaná, takže až tak tá sol tam nechýba. Rozprávam ako
pribrzdený. Čiže zamiešame si to. Takto, ukáž. Dobre, nechýba tomu nič. Úplne jednoduché, easy. Ale priatelia, tu sa pozerajte, čo sa stane, čo sa tu udeje. Ježiš. No, už to začína. A pribijeme ku koncu na 210 minút. Teraz to získa tú crispinatosť. Dobrý som. Čiže máme šalátik, máme kuriatko, máme rýžu, jednoduchý dish. Nevyminuli sme toho ani nejako veľa. Takže vidíme sa pri tanierovaní. Assembling. Proste pri nakladaní na tanier. Ježiš. Priatelia, toto je to, čo som vravel. Áno. Dobre počujem. Bylo toho šalátik. Joj. A tu nakoniec môžeme dať rýžku. Ježiš, toto vyzerá úplne, že magic. Pozrite sa na to. Toto je proste nádhera. Neviem, čo som zaostrený. No a teraz taste test. Na žebráka toto budem na kraji jesť. Čože? Priatelia, dajte odber, dajte like, napíšte tam, či ste toto kura spravili. Recept na špicaté sisky nejdem robiť, lebo tie vám vzniknú z každého takéhoto jedla, čo budete jesť. Ďakujem za komentáre v minulom videu. Idem to dojesť a učím sa s vami. Ešte si dáme koštička, takzvaná koštička crunch. Koštička crunch.